Ahojky, moje meno je Sandružno a ja vás vítam u dnešného videa. V dnešnom videu si opäť ukážeme stredové aktualizácie, takže bez ďalšieho okecávania sa na to môžeme rovno vrhnúť. Dneska nám do hry prišiel po dlhšej dobe konečne bazár s 4 plemenami koní. A teda som sa na bazárik moc tešila a nemenila som si ani starcoiny. Takže tak, no. A máme tu teda tieto 4 plemená. Takže máme tu Arábka, myslím, že Tennessee, Trakener, dobre, ja som úplne mimo, Trakener, pardon, Mustang a Halfling. Všetci sú to tak, tuším, dobre, tretej generácie koníky. Takže sa na ne rovno pozrieme. Máme teda Trakenera, tu samozrejme všetky sfarbenia. A stoja teda 399 starcoinov. V podstate Trakenera to je proste ako náš základ, takže tak. To si ja teda kupovať nebudem. Potom tu máme najviac rozkošných Arábkov za 499 starcoinov. Samozrejme zase všetky sfarbenie, ja už mám teda tohto hnedého. A potom mám ešte tohto ryzáka. No pardon, ja hrozne hovorím veľa slov po česky. Takže potom tohto mám ešte. No a strašne moc veľmi rozmýšľam nad kúpou buď tohto, alebo tohto. No alebo tohto, no proste ja ich chcem všetkých, ale money not money, takže tých tu asi teda dneska nechám, pretože už ich mám a ja chcem mať z každého plemena nejakého, aspoň minimálne jedného. Potom tu máme Mustangov. Toho nemám absolútne žiadneho, pretože najskôr keď prišli do hry, mne sa vôbec nepáčili, niečo sa mi na nich nepáčilo. Ale teraz sa mi, počkaj, to je, what? Som blbá. Dobre, máme tu takého Spirita, samozrejme klasika, to mám myslím, že najviac. Mám takéhoto krásneho krošáka. Neviem, ja sa toto absolútne nevyznám. Takéhoto jemného, neviem čo to je. Potom krémového. Nejaké divné, no ja mám tu strašne neviem popísať, proste krásny. Rozmýšľam nad vždycky, no, keď prišli do hry, tak sa mi najviac páčil tento. Ale som sa nikdy nedostala ako nejakého chupe. Takže tak no. No. Takže to je teda Mustangové sú. A potom tu máme Halflingov. Tu mega veľa ľudí a je teda, prosím vás, koľko je hodín? 11:02. Mali by ste byť v škole, detičky. Dobre, to je jedno. Takže Halflinga, ja mám teda tohto. My sme si ho kupovali s jednou babou naraz, ale už sa s ňou teda nebavím, ale to nevadí. Takže tak, a tento je proste mega rozkošný, ale ja ako keby už jedného mám, takže týchto asi tiež teda momentálne nechám. Yep. A to máme tak z bazaru všetko, potom to vidím už len skriňu a no proste žiadne oblečky, tak. No, ja teda si neviem, kedy kúpim toho Mustanga, síce mám na to ako starcoiny, ale moc sa mi to ako nechce, jo. Ináč mám slepičku. Proste cute. No, a my sa vrhneme na ďalšiu časť aktualiek. Takže ako ďalšiu časť aktualiek je teda Race Horses of Jorvik na Starshine Ranchi. Je to teda tento racíček. A môžeme ho jazdiť s koníkmi Mustang, Appaloosa, akékoľvek generácie, alebo Tennessee.
Takže preto som si zobrala apinku, aby som vám ho tu mohla rovno ukázať. Sice už mám vytrénovanú, ale to nevadí. Neviem, či sa vám to tu ako oplatí prekladať. Ja si to prekladám pre seba, ale že neviem, či ako chcete to prekladať, keďže je to vlastne každý rok to isté. Takže tak. Tak. Výborne. Ďakujem. Tak ideme si ho skúknúť. Tento race je proste fakt nádherný. Neviem, či sa mi zdá, že je každý rok iný. Nie, je ten istý, alebo ja neviem, som blbá. Asi je. No, ale každopádne je to moc pekné. Ideme vonku, čo? OK. Ja už to teda z minulého roka moc ho nepamätám. Takže vám to tu asi nebudem moc nejako porovnať. A je to teda celkom pekné, musím uznať. Strom v strede cesty. Díky. Slepička, ona je proste hrozne rozkošná. Nie. Ako je to celkom dosť pekné, zase niečo nové, alebo ako ja neviem, si to nepamätám, ak som ho hrala, som už nepamätám z minulého roka, aký teda bol. Ale tento rok je celkom pekný. To je zaujímavé. Okay. To už by sme sa mali blížiť ku koncu. Díky, že si ma skoro musela som vyvodiť do záberu. Dobre, takže máme ho teda úspešne hotový. Takže idem si to teda vystvihnúť a vrhneme sa na poslednú časť našich aktualiek. Ako posledná časť aktualizácií je nový set, taký podzimný a nachádza sa teda v Global Store. Tak, poďme si ho omrknúť. Tak to je, že napríklad úplne úžasné. Oh my god. To je úplne pumpkin vibe. To je peknúčké strašne. A tieto, oh my god. Tieto, jak sa to volá? No, viete čo myslím? Ja neviem to povedať po slovensky. Oh my god. To je proste strašne pekné. Jezus, neumriem. Prečo mám tieto banky na sebe? What the heck? Dobre. A ideme na koníka. Oh my god, no tak to... Ja chcípnem, vám vravím, to je také pekné, oh my god. To je strašne, ešte stromami aj, to je strašne pekné, to je mega moc pekné, tak to je fakt pekné. To je, ja zase dlouho nie je také pekné, ale oh my gosh, that's so pretty. No, takže akože 100% doporučujem tieto sety, to je proste niečo nádherné. Takže, to by bolo pravdepodobne všetko z týchto stredových aktualizácií. A pozrieme sa, čo nás čaká na budúci týždeň. Že na budúci týždeň by nám mali do hry konečne pridať náš obľúbený event, a to je teda Halloween.
Ja sa na tento event neskutočne moc teším, pretože je to vlastne môj najobľúbenejší event. Keďže narodeniny Austrálii to bol môj najobľúbenejší event a Halloween bol hneď po ňom a po ňom sú hneď Vianoce. Ale proste ten Halloween je najlepší, takže na budúci týždeň nás čaká Halloween a samozrejme vás ním samozrejme prevediem, ako každú stredu. No, takže tak. Takže toto by bolo všetko z dnešného videa. Ja moc dúfam, že sa vám páčilo a určite si choďte omrknúť aktualizácie a budem moc rada, ak si teda budete kúpovať nejakého koníka a označíte ma na storíčku a ja si moc rada pozriem, akého koníka ste si kúpili. No, ale už by bolo fakt z dnešného videa všetko. Vidíme sa zase na budúce. Ahoj! Ináč, chystá sa taká vec. Bude to niečo veľké na môj kanál. To je sa tešte.